Takže čaute ľudia, moje meno je Matúš TV a ja vás vítam v dnešnom videu. Je tu so mnou aj host. Čaute. A my ideme točiť Touch My Body Challenge. Tento challenge spočíva v tom, že sa vlastne chytím túto Matúša TV, chytím mu prst a chytím z pičenského do nosa a vlastne budem hádať, čo to je, či nos, alebo po prípade slušne. Dobre, takže vlastne... A čapku použijeme, ako keď sme nemali vidieť. Presne. OK, takže ideme na prvé kolo. Matúš, čiže vlastne... Dobre, to nazýva, kto ide prvý? Raz, 2, 3. Dobre, ideš prvý. Čiže ja si dám toto na seba. Ja neviem. No, Daj prštek. už? Áno. No, čo je to? Kde je to? Tvoja ruka? No áno, ale kde, je to medzi niečím. Je to medzi palcom a ukazovakom. Nie. Medzi ukazovakom a prostredníkom. Áno. Ja som to mal tuto. Dobre, idem ja. Nie. Sadaj sa do nohavice. Daj mi prst, ďakujem. No dobre, tak môžeme. Kde to je? Tak vlastne môžeme. Pupok. Pupok. Á, čo? Pupok. Áno. Však to sa tam cítil to mojke. To brucho. No dobre, idem ja. No, počkaj. To čo je? Počkaj. To je oko. Áno. Oko, áno. Dobre, ja. No dobre, ideš. Počkaj, som dole. Nezomáš si dole nohavice. Prečo? No dobre. Mama. Stehno. Nie. Čo? Ešte raz, daj. Ja neviem. Kde to je? Mama! To je tuto na ruke. Áno. Áno, toto tie žily. No dobré, idem ja. A každý má 3 pokusy vlastne, aby to uhádol. No, idem. To je dláň, ruka a tie kosti, čo tu máš. Áno. Fú, jak si hýbeš. Ty kokos. No dobre, idem na vec. Daj mi písky dať. Kdeže to nosu? To máš tuto niekde na nohe. No áno, vlastne. No dobre. Začína mi byť teplo. Tuto niekto zapálil grill, vole. Ty kusia čiapka, no. Ne, šiltovku mám. Žiltovku. No dávaj. Dobre, idem. Ja neviem. Sa bojím. Neboj sa. Poď. Brucho. Áno. No dobre, ideš. Nekaberím bajagony. Mama, prosím, nie. Dobre. Daj prstík. Fuj, to čo je? To čo je? To máš niekde tuto. Na puse. Nie. Nie? Posledný pokus na to. Čo? Na obočí takto. Nie. Čo? V nose. Čo? No ty. Daj šiap. Ty zmrt. Fuj, čak sme sa dohodli, nie do nosu ani do py. Dohoda sa mení. No čiže v živote sa veci menia.
Vlasy, čelo, hlava. Áno. Na tretí pokus. Dobre. Daj. Vlastne, hej. Tak. Asi nie. Líco. Nie. Prvý pokus. Tuto akože na nose takto dole. Nie. Dobre, Druhý a tretí. Počkaj. Teraz ho tretí. Čo to môže byť? Bohajoj. Sypni. Ja neviem, čelo. Nie. Krok. Čo? Ja vlastne áno. Ako si fakt zistil tak? Daj. No dobre. Koľko to je? Ani neviem. Dobre, tak ešte máme 2 kola a skóre je 3, 2. Ideme na vec. Teda Matúš 3, 2. Takže daj mi puštek. Uj, to sú gule? Nie. Ja viem, to je dlaň. Nekúkaj sa, ty Ja som to už vedel, že to je dlaň. Takto. Dlaň. No, áno. Mi sa páči. Mladý pánko. Páči. Koľko je to? 3-3? Dobre, tak ideme na vec. Daj. Ja neviem. Počkaj. Zuby. Áno. Jak to sa dalo poznať? Čau. Tajný host prišiel. Máme rozťahanú. No dobre, hráme ďalej. Koľko je to? Matúš, čo robíš tú čapicu? Máme rozťahanú. Hrozná je. Daj to sem. Praštím. Otras. Čo s ním robím? Dobre, je to 4-3 pre Matúša. Skoro viem. Dobre, tak teraz si dáme čo? Ja neviem, Toto je posledné kolo. tak to budeme oné. OK, tak posledné kolo, či ja jem. Posledné kolo. Počkaj, chvíľu musíš počkať, ja si musím dať oné. Ja sa bojím. Neboj Ja sa bojím. On mi to pichne do rozkroku do ryti. Sú cecky? Nie! To čo je? To čo